Viete si predstaviť, že by som ja ako súdca odsúdil niekoho bez dôkazov? A v diplomácii je to to isté. Briti nemajú žiaden dôkaz. Tereza May povie, že idem do Bruselu a donesiem nespochybniteľné dôkazy. Nedonesie nič. A potom tlačia na členov Európskej únie, aby sme na podklade lží odvolali a vyhostili veľvyslancov. Náš minister zahraničia sa správa ako slovenský Sereš, ako Judas, pretože nevyhostenie diplomatov a povolanie nášho veľvyslanca z Moskvy je rovnaký nepriateľský akt. A toto slovenská diplomacia urobila bez dôkazov. Slovenská republika je malý štát a nesmie si dovoliť robiť akty, ktoré sú proti veľmociam, či už proti Rusku, proti Nemecku, proti Francúzsku, alebo Spojeným štátom americkým. Ale ani proti Rusku. Musí vždy vychádzať z toho, že treba dodržiavať záväzky a medzinárodné zmluvy. Lebo keď raz to neurobíme, tak sa nám to môže vypomstiť. A Rusi nám nemusia toto zabudnúť, že sme povolali veľvyslanca. To je nepriateľský akt bez dôkazov. To v medzinárodnom práve nemôže byť prítomné. Jednoducho, k tomu nás nezaväzujú žiadne zmluvy, ani zmluva o zriadení EÚ. Takéto záväzky nemáme. Nemáme. A keď ich naša reprezentácia robí, tak to je len prejav slabosti a lokajstva voči anglosásom, ktorí vyvolali druhú svetovú vojnu. A my sme boli obeťou. A týmto anglosásom sa teraz naši politickí predstavitelia aj diplomatickým spôsobom de facto podsúvajú do priazne. Ale toto je prejav slaboštva a nedôstojného postavenia Slovenskej republiky. Pretože Európska únia niečo znamená, znamená ale hospodársku spoluprácu, ale nie protiruské sankcie. Pretože protiruské sankcie sú v rozpore s medzinárodným právom, lebo na ne nebol daný súhlas Bezpečnostnej rady. A EÚ je podregionálna organizácia, teda regionálna organizácia v podstate založená na koncepte OSN. Čiže žiadna sankcia, ani vojenská, ani ekonomická, ani diplomatická nemôže byť uvalená na iný štát bez súhlasu Bezpečnostnej rady OSN. Čiže aj naši predstavitelia, ktorí hovoria, že sú proti ruským sankciám a potom EÚ hlasujú za zachovanie protiruských sankcií, porušujú normy medzinárodného práva. Otvorene to hovorím. Čo spravíme s Kiskom? Kiska, pokiaľ nastúpi právny štát, skončí v Leopoldove. Áno.